ja tuším, že najpomalší pastý. Lebo počujem, lebo kuchyňu tam má takú, že podľa mňa by zvládla v pohode tak asi 15 zákazníkov za minútu. Toľko času, že bez srandy. No. Hot, is hot. Little. Tiež little. Podľa mňa toto bude nejaký špatne vychýrený stánok, podľa mňa. Lebo videl si, že častokrát stačí iba otvoriť krám a zákazníci zaporhodil, len toto mám pocit, že on máš otvorený krám a tu sa nikto nehrnie, iba turisti, lebo ten chlapec, čo tu pred schôl takové kúzla nejaký turista. Alebo nejak také niečo. To sme ešte nemali. Toto sme to ešte nemali. Toto je kebab originál. Točíš? Toto je kebab do ruky z Pekingu. Ešte? Skúsim to, že či to je dobré? Skúste to. Čo keď to nebude dobré? Aby som mu vedel zastaviť ešte prípadne, vieš, keď to je horúce, to sa nedá jesť. Ak by to bolo aj zlé, tak som tak hladný, že to budem jesť. Problém je, že akože ona síce tam dala celé... Že voní to dobre, len je to strašne horúce, vieš. To sa nedá jesť. Môže. Môže. Co mi dá? Môže? Nebudem ti hovoriť, čo mi to pripomína. To som rád. Čo ma celkom dlho šoral, že za nami to. Podľa mňa, zase sme to roztočili. Všade, keď dojdeme, tak sa roztočí nejaký biznis. Počujem, ma tu doma to zohrieva, takže ja mám pocit, že už asi umrem od toho tepla. Ale možno, že vyzeráme ako z nejakej kontroly, vieš, že si roztočíme. Čo presne nám dáva a teraz... Čo to? A hovorím, to je seriózne takých 15 minút, kým to vychladne na normálnu teplotu, kým sa to bude dať jesť. Jednu teplotu, hej? No, ale však to sa čudujem, že to vôbec ten sáčok zvládol, lebo to je také horúce.